a Tiradeum 5850 edícia XVX, čo znamená vysoký potenciál pre pretaktovanie, čo vám aj následne ukážem. Výhodou tejto grafickej karty je aj nízka spotreba. V grafickej karte mám samozrejme aj celú krabicu, kompletné balenie, CDčko, redukcia, káble, všetko. Otvoríme si program MSI Afterburner, pomocou ktorého môžeme pretaktovať. Toto už vidíte značné pretaktovanie. Dáme reset, aby ste videli. Toto sú pôvodné takty grafickej karty. Budeme pretaktovať. Najprv budeme musieť potrebovať zvýšiť napätie. Teda, čo si povolíme tu, v nastaveniach, dáme settings a dáme, že unlock voltage control a monitoring. Odčerpujeme tieto dva štvorčeky, dáme OK, reštartujeme program, samozrejme tu máme nastavené, takže ideme taktovať. Najprv si zvýšime napätie. Maximálne, čo môže byť, je toto napätie. Otestovanú frekvenciu jadra mám zo 725 na až 970 MHz, čo je výsledok až niekoľko desiatok FPS. Takisto memory z 1000 1200. Dáme apply. Samozrejme budeme potrebovať aj troška väčšie chladenie. Bude to síce zvučať, no ale výkon za to fakt stojí. Dáme si test stability. Pustil som si toto úsek. Tu máme. Zaprieme fraps. Môžete si nastaviť aj ventilátor na automatiku, čo podľa teploty vám to bude pridané. No. A tu už vidíte test vlastne. Test stability. Tu FPS-ka nejde, ale aby karta vlastne či to vydrží tú záťaž. Teplota zjavne stúpa, no nesmie byť väčšia ako 76 až tých 80. Na túto hranicu sa nesmiete dostať, lebo vám padne hra a zblbnú drivery a podobné veci, takže treba si držať tú teplotu tých 72 až 74 maximálne. No vidíte, že to až tak rýchlo nestúpa. Dobre, test zavrieme. Pozrieme sa na hru Metro, aké budeme mať FPS-ka pri nej.